Čo najvýraznejšie ovplyvňuje bezpečnosť a funkčnosť vchodových dverí v dome? Bezpečnostné parametre dverí, ich spoľahlivosť aj užívateľský komfort ovplyvňuje najmä hlavné dverové kovanie a tým je dverová rozhora. Tento komponent je často podceňovaný a pri výbere dverí sa sústredíme na madlo, kľúčku, v najlepšom prípade na počet uzamykacích bodov. No práve dverová rozhora hrá kľúčovú úlohu pri ochrane vášho domova a správnej funkcii dverí. Táto časť kovania zabezpečuje pevné dosadnutie krídla na rám a uzamknutie v niekoľkých bodoch po celej výške. V závislosti od typu má toto kovanie okrem hlavného jazyka niekoľko ďalších hákov, bolcov či hríbikov. Ich vysunutie je buď manuálne, teda po otočeniu kľúča, alebo automatické, teda vysunú sa i hneď po dovretí krídla k rámu. Téma správnej voľby dverovej rozhory je pomerne obsiahla, preto sme pripravili tento katalóg, s ktorým vám moje kolegyne a kolegovia efektívne pomôžu s výberom tej správnej varianty. Pozrite si aj výstižný článok v našom blogu, link je v popise.